Čaute, sme v Karlovke, v hospode našej a došli sme na menu, dáme si menu, pozrite sa, máme tu na polievočku už na menu. Polievočka je výborná, že vraj. Majú tu rezeň, došli sme to dneska ochutnať. Strich. Ješ. Trošku to máme teplé, ale akože dáme to, takže karfilová polievočka, tako to vypadá, pozrite sa, tako to vypadá. Karfilovka, polievka dobrá, s cesnakom, chutná, krémová. Chutnám ešte, počkajte. Takže polievka vyzerá takto, že je takto krémovčka, mňam. Pozrite sa na to. Je to perfektné. Už nám došiel aj ten rezeň, čo sme spomínali. Vyzerá to asi takto, pozrite sa. Obloha pekne kapustička s mrkvičkou. Zemiačky, žiadna kaša prášková, ale zemiaky normálne. Preto tu chodíme. A rezny sú poctivé 2. Takže idem to rozkrojiť teraz. Dole. Idem to rozkrojiť. Pozrite sa na ten rezeň. Také robia v karloveskej našej hospode rezne. Vidíte to, rozkrojím. Ešte ho ochutnám, aby ste videli, ako chutí. Ale chuť je výborná. Je to veľmi výborné, čo? Zemiako sú menej plastkové, sú dobré. Obloha. Celkovo to zhodnotím, že veľmi dobré jedlo. Chutná môžete vidieť, vy to asi neuvidíte. Stojí to 6,99. Myslím si, že takéto jedlo v Bratislave za 6,99 nikde nedáte. Takže dobrú chuť. Dojďte sa niekedy sem nájsť. Perfektné. Za 100 000.